Takže čau, a vítam vás u nového videa zase z Robloxu z Computer Tycoonu. Jo, vidíte, toto je dobe určite o mnoho kratšie a tak. A ideme si spraviť v tomto dieli počítač. Teď máme rôzne typy. Ako rozmýšľal som na tento, drahý. Jo, tento na to nevypí, sa mi kúpovať nechce. A tak. Keď sme spravili full RGB, ideme sa trochu popozerať a tak. Takže osem sa o chvíľu. Takže som späť a teď sme popozerali a ideme si spraviť ten RGB setup, že bude to lepšie. Jo, a ako vždy ideme toto prestražiť, lebo je to nuda. OK, tady som späť a ideme si ukázať, ako sa taký počítač robí. Jo, je to zábava. Teda dáme sem kompel, dáme sem túto RGB krabicu, také veci, dáme sem tie rámky. Jo, tak je to čo najviac RGB. Jo, a tak. No, takže tak. Čo viem, jak sa to volá. Dáme sem chladič. Potom sa budeme dať ešte aj také menšie chladiče. Presne tieto sú všetko RGB. A každý by sa mal takto počítač. Jo, ale máme aj dievčenský špeciál. Takže tak. Som pozrieť komentáre. Nebolo tam vôbec 10 lajkov, ja viem, ale nudil som sa. Jo. Proste musia vychádzať videá. Chápete? Proste wow. Je druhý deň. OK, tak máme to. A ideme to tam dať. A ideme sa ukázať tento brutálny komputer. Jo. Takže toto je tento RGB počítač, je to úplne cool. Jo, aj každý by chcel takto počítať. Takže toto je to také kratšie, má to zhruba 4 minúty, takže u ďalšieho videa. Čaute. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina